Dobrý deň, máte chren? No. Jedna po dlhé dobe zasa na takomto low tiere. AKA v preklade. Som rád, že mi začali chodiť loďky, ktoré sme nerobili tak často v tých videách, pretože ľudia sa potom vždy pýtajú, a je táto loď dobrá, není táto loď dobrá, a aké to 100 loďové a podobne. A sú lode, ktoré vo všeobecnosti vieme ohodnotiť, lebo ich poznáme na tom streame, to znamená, keď dá niekto otázku, chcel by som si kúpiť takúto prémiovku, viete mi poradiť, dá sa s tým niečo zahrať, tak sú určité lode, kde mu rovno povieš, jasné, toto je dobrá loď, chod do toho, to je fajn. A potom sú lode, ktoré nie sú tak často hrané. A zrovna túto T61 ako prémiové dedečko na 6. tire je celkom dobre známe a myslím, že je vždy pozitívne hodnotené. T61 je fakt dobre dedlo, slušné torpeda, boost, smoke, dobrý reload, kámo, do toho hydro. Ako fakt T61 veľmi, veľmi podarený premiáčik, musím povedať. Takže som rád, že po dlhej dobe uverejňujem videjko na T61 samozrejme. Veľmi sa teším na tú hru, bol so 6 medzi 5 až 7 matchmakingom, takže je to ten mid tier, ten stredný tier. Uvidíme, ako sa mu darilo, každopádne hral to Ujo Wolfdog, aby ste vedeli, samozrejme, i ja viem síce výsledok, ale normálne k tej káve, jak mi to napísal, že ku káve na ráno mi posiela, tak normálne, kámo, mám pred sebou prvú kávičku a normálne si to idem vychutnať. Jednak teda musím povedať, že toto počasie na mape, zrovna síce mapa dvaja bratia, to je vždy taká ošmetná mapa, ale toto počasie, kedy je taký ten, teraz neviem, či to je brané ako východ slnka, alebo západ, a keď sa pozeráme na sever, tak možno je to brané skôr ako západ, je úplne úžasné, ako fakt musím uznať, že v tomto prípade tá grafika je proste úplne úžasná. A ako škoda teda, že mám pozapínané aktuálne panely po bokoch a ostatné veci, možno by to bolo dobré sledovať doslova, že s vypnutými všetkými tými ukazovateľmi, ale tak to je to proste super. Tečko je vynikajúce práve na kepovanie, ty si sadneš do smočiku, pustíš si to hydro a tým pádom si safe vo väčšine prípadov. Torpitka sme poslali tak a tak, no čo druhé ale asi čapne, že? Bum a bum, výborne. Krásny štart, úplne super. A my dnu máme v tom kepiku ešte niečo normálne, kámo. Pán Kostra v Blízkavici ako už doblískal a my tu máme normálne ešte niečo. Niečo nám tady lope Perníček a Lucifer. Ešte Lucifer v Minekaze, hezky. Takisto jo. Došiel. No, my sme prepli hečička. Sice sme sa trafili, ale nezabili. Tak, teda. Normálne rozmýšľam, jakým tlačítkom sa to vypínalo. Ale mám taký dojem, že neviem, či to nebolo Alt G alebo nejaká blbosť. Celý interfejs si vedel vypnúť a pozeral sa na to doslova ako na taký filmový pás. A oni by zmizli názvy lodi, tak ono by to bolo také trošku horšie, no. Nič by sme nevideli. Ale to nevadí. Naširoko posielané torpeda do smoku, to je v pohode. Mi nekazujú, že to vypadlo. A náš Hill a Shiratsu idú dopredu neohrozene. No pekne. My si zatiaľ držíme tú nespotnutú pozíciu za nimi. A že by? Kámo, že by sa Minekaze otočila ako ešte. Ojoj, no to torpedko vyzerá veľce pekne. Či? Fakt? A ja som ale normálne, už som ho tam videl. Inak, keď si všimnete minimapu, Darwinová ulička zafungovala a Nikolás už bere Zečko. Lol, veľce pekné, veľce pekné. Nikolás v strede mapy. My tu stále nemáme ten kepiček hotový. Minekaze nám tam jazdí proste svoju ligu, bum. Takzvaný pozdrav spojeneckej lodi.
No. Minecraft sa ide dopredu, my máme smog za 13 sekúnd, tak poď. Čo sa tu udeje? No náš heal proste, neviem čo teda, heal, čo robí heal? Haló? Kámo, tak ten heal je bod, ne? Jako, ten heal tam stojí a strelal tými delami na Iron Duke'a dozadu, alebo na Colorado? Aha. No to bolo vidno, jak palil. Kámo, fúha, tak... Mám inak niekedy podozrenie, toto ako bez srandy, existuje teraz tým, že hrávame my v podstate ten Fortnite, tak Fortnite doplňa neexistujúce ako keby tie miesta v lobičku, keď není dostatok hráčov online na servery, aby ti urobilo lobby, alebo urobilo toľkokrát tú lobby vlastne tie hry, tak reálne Fočko alebo Fonko doplňa proste ako keby botov do toho. A to vidíš podľa toho, ako strieľajú. To znamená, tam ťa niekto odhalí alebo si niekde na mape a v momente, keď poďme niekto začne páliť s tým, že ide strašne pomaly k tebe, ale proste strieľa po tebe, tak vieš, že je to proste bot, že to není taký ten typický pohyb hráča, že by sa kryl, že by sa snažil to trafiť tak, aby on nedostal naspäť rovno do hlavy. A na týchto lodiach neviem, ale niekedy síce tí hráči majú klan tak niky všetko, ale ten ich pohyb po mape není úplne taký akože štandardne bežný. Ja si myslím, že normálny hráč, keď dojde do hry, ako sa nezastaví na konci kepu smerom k enemákom a nezačne paliť na najvzdelenejšiu loď, keď má pred sebou zrovna akože lode, ktoré to minekaze bolo od neho snáď kilometr a pol alebo dva. Ten Lion, ktorý bol za ním, tak tam bol určite do 4 km a on strieľal na lode, ktoré boli 10. To je hodne, hodne divné. Takže... Normálne rozmýšľam tým, či VGčko nedoplňa ako keby matchmaking som tam. A ono by to vysvetľovalo ako dosť toho, ale tak VG takéto veci nepriznáva, takže halus. Celkom teda. No je to smola, že zrovna ako ten heal bol akorát v našom týme teda. My sme tu minekaze nedozabíjali. Enemáci sa pušujú cez jednotkovú lineu. Nikolas enemácky, ktorý preletel Darwinom, sa Darwinom vracia späť, pretože ho naháňa domáce minekaze. Mhm. Minekaze mu nechalo 20 HPček. Už vidím, jak minekaze chcipne na torpeda, lebo takto funguje v tejto hre. O ne, wow. Wow. Ale minikaze bez ničeho, bez kamufláže, len tak, pohodené, leda bolo. Uprostred medzi ostrovami, no si bolo. To je najhoršie dve veci na tejto hre, ktoré fakt existujú. Musím povedať, ktoré až do vývrtky dokážu človeka vytočiť. Je na randome ľudia, ktorí sa doslova, že ani ne, že obetujú, ale... Ten ich pohyb po mape je taký, že ako doslova ťa to ide rozhodiť, že prečo tento človek ide tadialto, prečo ide tadialto, prečo sa deje to a to a to. No, Minikola sa tam tam inekáze vidí, tak možno za tých 20 HP trafí. A možno na to zomrie. A narovnáme fakt, toto je veľký problém. Poslednú dobu všetci chodia na jeden cap, čože je úplná halus. Tentokrát to tak, chvála Bohu, nebolo, ale... Konečne minekaze, konečne trafila za tých 20, to Nikola sa neskutočne. No a na rankedoch je to práve niečo úplne také akože podobné, že ako ty nechápeš, jak tam tí ľudia vlastne sa dostali. A obzvlášť teda, keď som to posledné 3 dní hral tú Zlatú ligu, aby som robil ten rank 1 a ako fakt tam boli niekedy hráči, ktorí ako úplne mimo. A to sú v golde. To znamená, že to musel už prejsť 3 ligy. A ty normálne rozmýšľaš, že jak sa tam dostal, pretože, aby sme sa rozumeli, pokiaľ niekto, povedzme, rašuje tých enemákov, hej, ale aj na tejto mape, kľudne, ideš stredom, no tak dobre, ideš stredom, ale ideš tam za tým účelom, že neviem, napališ niekoho dobrocet, lebo tam ľudia kempia, alebo to je kepneš, lebo ťa nevidia, hej. Tak má aj ten pohyb má nejaký zmysel, čo robíš, že aj napriek tomu, že to rašuje, že veľa ľudí proste to nemá rado, radšej by proste hrali na takzvané na pohodu, tak ty vieš, čo robíš s tou loďou a tým pádom, OK, tak ideš dopredu, že aj na tých rankedoch to tak bolo.
väčšinou nemecké bitevky rašovali, pušovali, však ja som tam robil to isté, aby som pomohol dedečkám, lebo samozrejme je to furt lepšie im pomáhať, ako ich nechať pozomierať a podobne. Takže má to nejaký zasa zmysel v nejakom momente, samozrejme potom sú momenty také, že si povieš, a radšej som mohol ostať niekde stáť a hrať to viacej s rozumom, pretože nevyšlo to, hej. No ale na tomto randome fakt poslednú dobu, čo ja viem, je to takhle tak strašne, strašne divne. Divne sa chovajú tí ľudia, akože, jak keby všetci mali tú minimapu povypínanú, nikto nesledoval tú situáciu, že už polka ľudí úplne prestala hrať akýmkoľvek spôsobom akčne, všetci proste len sniping, farming a neviem čo, to je ako úplná divočina najväčšia. Takže ono je strašne pekné, keď niekto teda sa snaží v tej hre niečo vymysleť, krásny kill, pekne. Tak Hatsuharu vybuchané, tak sme sa my presunuli zase z Ačka do Dčka. Veľmi divne vyzerá tá mapa, teraz si zobraží, že animáci de facto stratili všetky DDčka komplet, inak všetky ostatné ľudia im žijú zatiaľ. Tofu sa tam zabilo k najsku. Jak sa mohlo dostať domáce Fuso na B10? A keď si pozrieš, tak na C10 zomrela ďalšia loď vedľa neho. Tam je Atlanta s Nurmagom, ich animácky Baron v podstate v strede mapy. U seba, na kepe, kde Minekaze to prekepovalo a Baron chudák akože nevie. A to je práve na týchto low-tiroch, je tá špecifikácia toho, že ty nemáš istotu, že tomu človeku v podstate by si ho mal usmerňovať do četu, aby som to povedal veľmi slušne, a teraz fakt nemyslím nadávanie. Presne kvôli tomu, že pri dnešnej v podstate hre, pri tej ekonomike, ktorá existuje, pri tých vlajkách a možnostiach prémiovej účtu a všetkého ostatného, teda keď vôbec neberiem ešte akože v potaz to, že dojde to ešte vybustené vlastne od ďalšieho peču, čož ho tu máme vlastne od čtvrtka ten peč, kedy tá ekonomika bude ešte rýchlejšia a ešte rýchlejšie vie explíš lode, tak tým pádom tebe sa fakt môže stať a my sa to dokonca videli niekde a my sme videli nám taký dojem, že najväčšiu halus 90 hier a typek mal Yamato a podobne, to znamená ako objektívne povedané, on sa za 90 hier teda nemôže, ako keby nemôže naučiť mechaniku tej hry na takej úrovni, aby alebo sledovanie tej minimapy, on proste to ako pokiaľ začínaš hrať nejakú hru, tak buď teda si strašne strašne vzadu a snaží sa v podstate nezomrať a niečo si nastelať, že pochopil si, že aspoň tento princíp, no a pokiaľ v podstate nie a snaží sa, ja neviem, chodiť dopredu, tak nemáš tým pádom veľký damage, pretože tako keď len začínaš niečo hrať, ty kokos, tak akože nehráš tú hru na úrovni top 5% hráčov, hej. Najprv sa s každou hrou musíš proste zoznámiť. Áno, potom keď sa s ním zoznámiš, tak áno, potom si môžeš ten vybrať ten svoj štýl, že chceš teda hrať, ak sa hovorí napríklad v ľuďach na štatistiku a chceš teda akože fakt robiť všetko preto, aby si mal ultrafialovú štatistiku, alebo teda to chceš robiť akože takým random štýlom, že okej, teraz sa mi chce možno zahrať dobre a teraz mám chuť na toto, alebo sú ľudia, ktorí to absolútne neriešia, proste zoberú lodičku a hrajú to for fun. Ale to je práve tá pointa, že ako pri týchto týroch, keď si 5 až 7, alebo hlavne tie 5, 6, 4, 3, tam pokiaľ ideš hrať, tak tam nemôžeš tým ľuďom ako keby povedať, akým spôsobom sa hýbu po tej mape, lebo tam práve predpokladá, že tí ľudia len začali hrať tú hru, má za sebou pár desiatok hier a tým pádom ten človek doslova nevie. Takže ako túto bohužiaľ, to povedať niekomu, že sa prešlo DDčko stredom mapy, no tak sa prešlo, no tak sa dosť divím, že tam ešte nešli ostatné bitevky a podobne, ale medzi tým, ako ja to rozplývam nad tým teda, aký je aktuálne alebo ne matchmaking, ale aká je momentálna situácia na randome, tak náš tým, ktorý teda mal dokonca 3 kepy aj nejaké lode navyše, tak aktuálne fúha, už to tu začína vyzerať viac ako zle. Colorado, Myron Duke, jedno Caracciolo, ktoré ich tu bráni. Zo spodnej strany, alebo z vrchu teda podľa minimapy, Atlanta s Bernom, na ktorej ide Koenig s Yorkom. Ešte, že mám tie ukazovatele po bokoch, takže ono je to vidno, že ten Bern je teda low. Ale u nás to Caracciolo akože bude čeliť 4 lodiam dokonca. Pretože je tam sedmičkové Colorado, Iron Duke, Nürnberg a Lyon. To není úplne. A Caracciolo tam stojí na čumáček. Volvo zasmoukoval. Tak to ne...
to Caracciolo 100% zomre. Jako to je... To je viac ako isté. Jako... 4 lode proste, tá loď nemá šancu pozabíjať. Ani omylom. My by sme mu mohli hodne teda pomôcť, keby sa podarilo. To bude určite torpedko na Colorado, možno jedno aj dve. Výborne. Dobré, dobré. Tak to bolo veľce slušné. Tak toto bola... Tak toto keby nás bolo trafilo z toho Irona, tak nás tu normálne na pol lode nám vyzuje z toho. Takže to bolo dobré. Máme kill číslo 4. Inak ten damage 36 tisíc. Ale zase treba povedať, že Huntil prvé dedečko dostal torpeda, to malo chudák, čo to malo dokopy, 10-12 tisíc HPček. Druhé dedečko Hatsuhara ustrelal delami, takisto pár tisíc HPček. Potom mám taký dojem, že teraz bolo to Colorado, ktoré v podstate čo malo 8, 9, 10, ja neviem koľko to malo a ešte plus mi ďalšia tam taká nejaká bola. Pardon, tam mal ten tuším Nurmerk alebo čo to tam zabil. Takže, ako, nebolo to úplne vyžieracké killy, takže fakt sa snažil, len bohužiaľ malo HPčko v lode trafalo. Na druhej strane dokázali ubiť Atlantu a majú pred sebou low HP Bayerna. Tu nám Caracciolo aktuálne akože zomiera postupne, ale i na istotu. My sa snažíme od Irona utiecť mimo spotu, dobre. A Caracciolo 4200 HPček. Na druhej strane Baron 3000 HPček. No, Iron mi mohol. Tak aspoň dve, výborne. Že by to došlo až na Leona? No každopádne Iron mal double flooding, kam a pozri sa toho Leona. Pozri sa na to. Je toto možné? Chápete to? A tie torpeda boli spotnuté pri tom. Leon takisto double flooding. Tak to áno. Caracciolo podľa predpokladu zomrelo. To je dobré. My máme dvojitú záplavu na dvoch lodiach. 100% to stačí len zapáliť aktuálne. Trošku horšie je presne toto, že tých, chceš ich zapáliť, tých ľudí, a potrebuješ, aby po tebe strieľali, alebo došli aspoň na tvoje hydro, keď si je pustíš, pretože ako to nechceš z otvoreného mora strieľať na bitevky, chceš byť v smoku. A tým pádom ti ich nemá čo svietiť, takže... My máme prepnuté X-kolo, bolo prepnuté na Iron Duke, preto sa netrafilo. No, ale máme znova nabité torpeda. Ja by som si počkal s tými torpedkami. Jak si to spravil, Lukáš? Nürnberg, kámo? Engine boost activated. Tak na Iron Duke idú torpeda, na Leona idú delá. A Leona nehorí. To je škoda. To je veľká škoda. Dobré, konečne. A to už budem mať za chvíľu aj zase aktívnu opravu. Ešte jeden ohník by to chcelo. Iron by chcelo torpeda, poď. Kokos, perfektné. Kraken doma, výborne, úplne fantastične. No, Leon nám tam horí. Ešte stále horí. Za nami Nürnberg. Vidíš, tak odrazu, jak nebol damážik poriadny, tak už máme hneď krakeník 100 litrov. Stačilo si počkať. Leon 2300 HPček. To už by som ho majzol tými APčkami do Broadside, samozrejme. Už by som sa vykašľal na hečka, ale APčka na Broadside a ideš. A v podstate on keď je zahorí, tak ono je to úplne jedno v tomto prípade. No, 200. Ups. No poď, 700. Doklepni do... Tindin. Buďme radi, že Nürnberg strelá proste ako APčka do nás. Nám tu uteka 6. kill normálne, poď. Zdraž to. No, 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 no. Lebo hentí dedu z toho stredu a ti to vyžerú určite. Ty kokos, jaký odraz, keď to má 100 HP, lol. Dobre. Výborne. Kill číslo 6. Super. 15 sekúnd do konca a ten Nürnberg stále tie APčka do nás.
Engine boost deactivated. Ale tak čo mu povieš? Vieš. Hold. 4-6, ale... Jako... To ten. Dva, normálne 20 minút, chámo. Fullových 20 minút. Tu mám zapnutý rejdik. Tak ste videli všetko. Ja som zabudol, že nahrávam monitor. Každopádne... Jako... Tu ani není veľmi o čo. Výborný výsledok v podstate na T61. Absolutne. Ja si myslím, že si ukázal, v čom to DDčko je dobré. Neskutočná dobrá šupa na T6. Fakt. Myslím, že hodne obľúbená vec. A tu sú všetci pozabíjaní. Minikaze si len štrajchol. Nürburga si teda 1500 mu dal nakoniec tomu jednému. OK. HCR za 6000, Colorado za 13. Dokopy si zarobil 600, tak si mi poslal ten skrinik ako jedno po druhom. No a tu je tabuľka výsledná. A výsledná tabuľka je 2600 base expo. Ja si myslím, že na tier 6 viac ako dobre. Jako fakt na tier 6, neskutočné XP. Absolútne super. To sme si včera ukázali pri tom Fujinovi. Čo je 5. Takže na tier 6 úplne super XP. Ja si myslím, že absolútne bez najmenších problémov T61, kámo, jak víno, úplná topka. Wolfiku, ďakujem strašne moc pekne za poslanie videjka. Ja mám pocit, že veľa ľudí tu T61 má v prístave, takže sa bude vedieť stotožniť s tým, čo hovorím, s touto loďkou. Že je to výborný kus. Sem tam fakt to vagiečko vydá v premium, do prémiového obchodu niečo, čo je doslova ako keby dobrá koupie. Že niečo, čo sa fakt oplatí. A je pravda, že v drvi väčšine prípadov sa to práve týka týchto stredne tírových lodí, kedy fakt v tom premium šupe nájdeš lode, ktoré sa doslova že oplatí kúpiť, pretože ti spravia radosť hneď vo viacerých módoch. Hej? To znamená, to zase klasika. Jedného svojho času bol taký Scharnhorst. Samozrejme, každý má na mysli rovno OP Belfasta na sedmičke, čo samozrejme Smoke a Radar, kámo, tak to už je top. Hej? T61 je jedna z tých, takisto Kamikaze Airco alebo Fujin a podobne. To sú také tie lodky, ktoré ako keď sú v tom šope a nemáš to, tak to sú presne tie lody, na ktoré sa oplatí, že minúte dublony alebo proste použiť ten PayPal a tú kreditku. Je to super. Takže díky moc. Vám ďakujem moc za pozeranie. Dáme si ešte dneska jedno video, ešte dáme také niečo iné a tak. Takže super, úplne nadšený, výborné, kukáve, perfektos, úplne. Takže díky a papiky, pa. Inak ľudia, prosím, do komentu nezabudnite napísať, či T61 máte, nemáte a či súhlasíte s tým, že je to výborná loďka na Tire 6. Tak díky a pa.